Dámy a páni, tak ako v čase predvolebnom, aj v čase povolebnom, stále prebiehajú diskusie o tom, ktorý politik je vlastenec, ktorý politik je prozápadne orientovaný, ktorý je proslovensky orientovaný, po prípade ktorý je prorusky orientovaný. Preto v dnešnom videu by som vám chcel všetkým pripomenúť 5 základných hodnotových bodov, ktoré by mal presadzovať každý politik na Slovensku, ktorý o sebe hovorí, že je proslovenský. A keď už nie všetkých 5 bodov, tak aspoň väčšinu z nich. Takže prvým bodom je vystúpenie Slovenskej republiky z EÚ. Ďalším bodom je návrat k našej národnej mene, k slovenskej korune. Tretím bodom je, že proslovenský politik by mal presadzovať myšlienku neutrality štátu slovenského. To znamená, mal by presadzovať vystúpenie z NATO. Ďalším bodom je odmietnutie agendy LGBTI, no a 5. bodom je odmietnutie agendy multikulty. Dámy a páni, ak niektorý politik na Slovensku sa hlási k týmto bodom, poprípade presadzuje aspoň väčšinu z nich, tak vedzte, že je proslovenský. Ak niektorý politik na Slovensku sa s týmito bodmi nezhoduje, tak vedzte, že nie je proslovenský, ale je to politik, ktorý je na Slovensku v službách cudzích. Pekný deň, Slováci.